Takže môže pani Anička začať. Miharu banaich mehar saich umahari vajich mimech ICU. Takže Miharu Banaich a budú sa, to je zase to minulý čas, lebo ako keby sa to zase už stalo, tak to vysvetľuje Radak. Čiže ponáhľali sa tvoje deti a vrátili sa naspäť do izraelskej zeme. Čiže samozrejme budú sa ponáhľať. Umehar saich, umacharivaich, mimech ICU. A tí tvoji ničitelia a tí tvoji, ktorí ti urobili deštrukciu, koreň Macharivaj, koreň je Het Reish Beis, čo je aj koreň pre Cherev, meč, alebo Churban, niečo, čo ničí, alebo Chorev, čo je suchota, čiže niečo zdevastované, zničené. Mimech JCU, od teba Jeruzalém výjdu. Takže tých nasledujúcich veršov od 17 po 21 tu Da'at Mikra hovorí, že Cion, čiže Jeruzalém alebo Izrael, bude naplnený jej deťmi. Čiže myslí sa izraelským ľudom. Pozrime si, čo hovorí Radak. Miharu Banaich. A robíme Radaka tu. Hej. Úplne hore. Takto. Avar bimkom atit. Je tam minulý čas namiesto budúceho. Kmo jemaharu. Ako keby tam bolo, oni sa budú ponáhľať. Vechen hu haminhag bin vu odberov. A tak je zvyk v proroctvách väčšinou. Lebo tie proroctvá, ten prorok videl, ako keby sme my pozerali video na YouTube, že ako keby sa to už stalo. Takéto pre neho bolo isté, že ako keby sa to stalo a preto to je napísané v budúcom čase, v minulom čase, aj keď to hovorí o udalosti, ktorá sa ešte len stane. OK. Mahara saich umacharivaich vehem hapošim. To sú tí hriešnici, ktorí hrešili vedome, JCU mimech šeichlu, že budú zničení. Šeloj je bechaot reša upošia, že nebude v tebe viac hriešnika a zločinca, ki hemhajú si bat haharisa behachurban. Lebo oni, tí hriešnici, ktorí slúžili modlám v čase prvého chrámu, alebo aj počas druhého, proste tí hriešnici, tak preto bol zničený svätý chrám v Jeruzaleme. A keďže už viac nebude hriešnikov a ľudí, čo budú sa rebelovať voči Bohu, tak aj ten chrám, ktorý bude postavený, keď príde Mesiáš, tak ten bude trvať na veky. A keďže my vieme, že ľudia, keď príde Mesiáš, nebudú už viac vedome hrešiť, tak tým pádom aj ten chrám bude trvať večne. Dobre. Môžeme ísť ďalej. Počkaj. Môžeš teraz začať, Jana? Saviv einayich uro'im kulam nikbutsu va'u lach. Chai ani neum Hashem ki kulam ka'adi tilbashi ut kashrim kakala. Ja sa ešte chvíľučku vrátim k tomu veršu, že ak to hovorí Da'at Mikra. OK. OK. Allah Hashem. OK. Nie je to nič, čo by nám Radak nepovedal, takže môžeme ísť ďalej. Hej. Takže môžeš preložiť. I saviv einayich ur'i, to je zvedni na okolo svoje oči a pohleď, podívej. Kulam nikbcu vanu lach, to je všichni
Jo, všichni se schromáždili a přišli k tobě. Kulam, oni všichni, hej? Oni, Je to vlastne nič, všetko v pohode. Tak, Chaj Anin Hashem, já jsem živý, deklaruje Bůh. Nebo výrok Pána. Boha. A samozrejme to Chaj Ani, to je ja som živý, čiže prisahám. Tak, Ki Chulam Kaady Tilbaši, to znamená, že protože si všechny jako poklad nebo ozdobu obléknu. Pretože ako, budeš obliekať. Preto tam máme ten jud na konci počíte, že vlastne hovorí voči Cionu, ako keby to bola matka. A vieme, že, alebo mesto, a tým pádom je to ženský rod. Preto tam je aj Rei, aj Tilbaši. Hej. A Utkašrim, Kakala a obvážou se jako nevěsta. Nie obvážou, ale to je utekašri otan. A obviažeš si ich ako nevesta. Lebo to je zase ženský rod, preto tam je ten jud. Nie je to plurál, že jud mem, ale je to ten jud tekašri, je ty si priviažeš a ten mem na konci je ich. Hej, ako nevesta. Dobre, poďme sa ďalej. OK. Radák, zase krátko. Se Isaviv, Kimikol P.A. Javou. Pozri sa naokolo, pretože z každej svetovej strany oni prídu. Kulam, Kolbanaj, Mikol Peot. Všetky tvoje deti, Cion, prídu zo všetkých svetových smerov. Chajani, živý som ja, Haftacha, Šelota, Šuv, Achor. To je prísaha, ktorá nebude zrušená. Kmo by nižbáty. Prisahal som sám v sebe. Izajáš 45, Ješajahu mem hej kavgima, čiže Izajáš 45, 23. Behika vec kol Israel elecha, Julecha kmoha ady veha kishurim lechala. A keď sa v zhromaždení celého Izraela tebe budú pre teba ako nejaká ozdoba a ako nejaké uzle, ktoré si asi nevesta viazala do nejaké farebné, krásne, možno uzle, ktoré si viazala do vrkočov, čo bol vtedy zvyk. Tak si robili nevesty. OK, pozrieme sa, čo hovorí Da'ad Mikra zase. My sme trošku boli pohatení. OK. Pozri sa tí, čo chodia naokolo a uvidíš, že prichádzajú. OK, na všetky svetové strany. A tu prirovnal Cion, čiže Jeruzalém, na tú, ktorá sa pozerá. A pozri sa, že prídu z diaľky. A pozri sa, že všetci tvoje deti, ktoré boli spomenuté v predchádzajúcom verši, sa zhromaždili. Hej. OK. A budeš ich obliekať ako ady, ozdobu. Aha, a že vlastne tá zem je ako keby tá nevesta a ona bude vlastne pokrytá svadobnými šatami, čiže celá bude pokrytá tými Izraelitmi, ktorí sú vlastne v exíle a celá tá zem bude pokrytá. OK? A bude to pre ňu ako ozdoba. Bude to pre krásu a že tiež vlastne to vybudujú znova a v Tel Avive budú mrakodrapy, tak ako to vidíme a tak ďalej. Že tá zem proste ožije. OK? A tiež samozrejme keď rechkala a že tiež je to vlastne, že sa priviažu k tej zemi, k tomu Izraelu a že už viac nebudú vyhnaní z tej zeme, lebo aj tie vrkoče, tie uzle, čo si robila tá nevesta do tých vrkočov, to symbolizovalo aj to, že ten manžel vlastne sa spája s tou ženou a už sa od nej nikdy neodpojí. OK?
OK. A že tiež budú vlastne okrasou, že nebudú to takí hriešnici, ako to boli voľakedy, ale bude to okrasa pre tú zem. OK. OK. Tu môžeme ísť ďalej, chvíľočku. Takže pozrieme sa na to. Poďme ďalší verš. Nech sa páči. Slečná Anna. Ki harvotajich. Chorvotajich, to je výnimka. Chorvotajich. Vešom moltajich. Verec harisutech. Ki ata hecri. Tetri Mijošev Verachaku Meval Aich. Že tento koniec je zase parafrazovaný, tam je Lecha Dody, to je zaujímavé. OK. Pretože tvoje zničenie, Kichorvotajich, tvoje zničenia, Vešomtajich a tvoje dezolácie, ve erec harisutech a zem tvojho zbúrania, tak boli. Avšak teraz Tecrim Jošev bude tam úzko kvôli tomu, že tam bude veľa obyvateľov, Verachaku Meval Aich a tvoji ničitelia budú vzdialení, pôjdu preč. OK. Pozrime sa, čo nám hovorí Razák. Kichorvotajich vešomiotajich, že ad do eget alejhen, že o ktorých sa ty strachuješ, lotid agi od. Nemusí sa už viac o tom strachovať, kiata tecrim joše, pretože teraz ti bude úzko kvôli tomu, koľko veľa tam bude obyvateľov. Kolha chorvot vehashomemot, ihu meju šavot. A če tecri merov jošvim. Všetky tie zničenia a všetky tie dezolácie budú obývané, až že tam bude úzko kvôli množstvu obyvateľov. Tecri, titchaky, OK, on preložil to do jednoduchšieho slova, zrozumiteľnejšieho, budeš ti tam úzko, verchaky mevalajich, mašchitajich irchaku bikceha arec, šelojavo od bigvulech mašchit. A tvoji ničitelia sa vzdialia až na kraj zeme, alebo na kraj zeme, že viac tebe už nepríde ten ničiteľ. Keďže tam nebudú to hriešnici, tak ani tak ako prišiel Nebuchadnezzar nás zničiť, tak už vlastne nebude mať Pán Boh dôvod na to, aby poslal nejakého ničiteľa, na to, aby zničil izraelskú zem, lebo izraelský ľud si to už nebude viac zaslúžiť, tak ako si to vtedy zaslúžil. OK. Pozrieme, čo hovorí Dádny krát. OK. OK. To je len, že to je zaujímavé, že mevala aj, to je väčšinou toto sloveso by malo byť boleáich, a je tam ten men, čiže to je PL, to je, lebo normálne to znamená bala je zhltnúť a tu je bilea, čo je zničiť. OK. Harisut, OK. To tu máme toho viac, to je na inokedy. Dobre. A teraz ide Jana. Od Jomru v Aznájich v Oznájich Bnej Šikolájich Carli Hamakom Gšali v Eševa. Tak. Od Jomru v Oznájich a ještě budou říkat do tvých uší. V nej Šikolájich, to jsou Šikolájich, to je bezdětnost. Synové tvé bezdětnosti. Áno, čiže o to, ktorých si myslela, že viac nie sú. Carli Hamakom, úzkém je to místo. Gšali v Eševa, to je přibližně a já se tam usadím se.
Hej, čiže to je troška v tomto je to iné, lebo väčšinou priblížiť my to považujeme, že proste prídi z 5 metrov ku mne, aby som sa ťa mohol dotknúť, ale tu je, že gešali, čiže priblíž sa niekam ďalej kvôli mne, aby som si ja vlastne mohol čo i len sadnúť. Že tak ich tam bude veľa, že budem musieť poprosiť ľudí, aby proste išli dozadu, aby som si ja mohol vôbec sadnúť. Keď je plný autobus, hej, keď idú vysokoškoláci. Že tam proste není miesto. Okay. A že proste posun sa dozadu, aby som tu mal ja miesto. OK, pozrieme sa, čo tu... Čiže zase vidíme, že tá izraelská zem bude proste tak plná, že tam proste nebude miesto. Čiže úžasné proroctvo. OK, od Šikulaj, Še'ad ata, Šechula mehem, lebo ty si teraz od nich bezdetná, ihiu rabím betochech, ale však budú mnohí uprostred teba, a če jomar echad lechavero, a že povie jeden druhému, Carli hanakom, gesha hal'a ba'avuri. Je mi úzko, priblíž sa ďalej, čiže vzdial sa, ba'avuri kvôli mne, še uchal la ševed, aby som ja si mohol sadnúť. Kolka hiu rabim hajošvim. To tak veľa bude veľa tých obyvateľov. Jonatan tirgem ravahli ve eitiv. To nerozumiem, to je aramejčina. OK, pozrieme si, čo hovorí Da'at Mikra. Že príde deň, keď tie deti, ktoré boli stratené, povedia ti hlasno, počúvaj v tvojich ušiach, je mi úzko a nemôžem sa tu zhromaždiť. OK, to je rovnako pre mňa, alebo kvôli môjmu dobru. OK, povedia to títo navrátilci na Cion hlasno a ich matka, čiže Jeruzalém, Cion, to znamená Jeruzalém alebo Izrael, ako keby to bude počuť v ich ušiach. A povedali, zase prirovnaná tá opustená Jeruzalémska zem, ktorá je to hlavné mesto, to Cion, ktorý zároveň reprezentuje ten Izrael. Že Baneha Hamerubim Bauel Bejta, že prišli do jej domu, potom čo ju opustili mnoho rokov, a ten dom je ako keby úzky, aby mohol pohltiť všetkých jej synov, potomkov, avšak oni sa snažia tam sedieť, aby boli natlačení a hádajú sa o to, kto kde bude sedieť. Môžeme to prirovnať s tými vysokými cenami bytov v Izraeli dneska. V'emha banim šamát be'oznehet korot v'ichuchej baneha a tá izraelská zem počuje tieto hádky jej synov a užíva si to, že zase je plná a že to je ten problém, že proste ľudia tam dohadujú sa, koľko bude stať byt a nie, že ich ľudia robia masakre vo Worms, ako to bolo 5000 rokmi. OK. OK. Alebo druhý význam je to, že tá matka, ktorá deti tvoje neplodno... Jak si to povedal? Šikulaj, to bolo pekne, si to preložila. Šikulaj. Tvojí bezdětnosti? Tvojí bezdětnosti. To je možné, že tí Izraeliti dlho v tej zemi neboli a ona bola ako keby bezdetná, alebo druhý význam je ten, zase tam môžeme pripojiť ten Worm, že plno z jej detí, plno Izraelitov bolo v exíle zabitých. Tiež to môže byť takto, dobre. Môžeme ísť ďalej. Takže teraz ide, aký pekný verš. Takže slečna Anka. Vemert byl vavech mi jalat li et ele va ani šechula vegal muda gola vesura vele mi gidel hen ani nish arti
levady ele eifo. Jo, tady ještě hem. Super. Fú. Ve Amart, tak zase hovoríme o tej matke, o tej ako keby Jeruzaleme, alebo v prenesenom, keďže hlavné mesto Jeruzalem, Cion, ale samozrejme, keď tak aby sme povedali, Praha bola oslobodená, tak samozrejme myslím aj poslednú dedinu na východe, aj na severe, aj na juhu, aj na západe. Takže samozrejme zase ten Cion, Jeruzalem. A ve Amart bilvavech, a povieš si v tvojom srdci, mi jalad li et ele, kto mi porodil týchto všetkých, ktorí sa vracajú? Va ani šechula vegal muda, a ja som bezdetná a osamelá. Gola vesura, vyhnaná a odvedená, uvidíme, ako to presne povedať, že ktorých obyvateľia boli odvedení, neboli tam jej obyvateľia. Ve ele migdel, a kto vychoval týchto? Hen anini šarty levady, hla, ja som zostala samotná. Ele eifohem, a títo, ktorí prichádzajú, tí navrátilci z exilu, eifohem, kde sú oni, alebo odkiaľ sú oni? Dobre. Eicho, kde boli? Takto, OK. Pozrieme sa. Ve Amart Galmuda, Jechida. OK, Galmuda, jak sa môžem pozrieť aj tu, nám povie Ain Mesoraktana, Galmuda, nám povie, že lejta, že to je slovo, ktoré sa nikde inde v celom Tanachu nenachádza, čiže je to problematické slovo. Tu vieme aj v starej francúzštine, to je šulda, čo nám nepomôže ani niekto preložiť, lebo to je starý 1000-ročná francúzština, kto tomu rozumie. Takže Radak nám to prekladá Jechida, čo samozrejme rozumieme ako Echad, Šma Israel, čiže samotná. Gula vesura, micad bane hašegalu, vesarom imena. A kvôli je opustená, kvôli jej deťom, ktorí boli vyhnaní z nej a odišli od nej, vechen ka aleno velet aleha, ako dub, ktorého listy zoschli, vesura shem toar, pridávne meno, kmu vesuri ba arec ikatevu, asi, toto neviem, eifohem, me eifo, odkiaľ prišli, kelomar, me eize makom ba'u, od z akého miesta prišli, o perúšo, alebo vysvetlenie toho môže byť iné, eifohajú, kde boli. OK, takže tu ukončíme tú jednu časť, pozrieme sa, čo tu hovorí zase Dát Mikra. A keď uvidíš tvoje deti, ktoré sú mnohé, bude sa čudovať a spýtať sa v tvojej myšlienke, kto im všetkých týchto porodil. Čiže odkiaľ prišli. Ktorým poradil tieto, to je, zase sa hovoríme o tých navrátilcov, ale samozrejme to sú tiež aj jej vnúci a pravnúci a prapravnúci a tak ďalej. A samozrejme Cion tu je ako babka. Kto mi porodil týchto vnukov, týchto mnohých vnukov? Ja som bola mnoho rokov bezdetná, bez detí a bez manžela a bez príbuzných, lebo vieme, že v tých proroctvách, keďže Šechula je bezdetná a Galmuda je samotná, čiže bezdetná znamená, to sú tí obyvatelia, a samotná, to znamená, že to je král, lebo vieme, že tam potom bude aj ten Mesiáš vládnuť, takže možno toto sa tým tiež myslí. Gola holechet begalut, chodiaca v exile, vesura, saram akom, tiež som bola z jedného miesta do druhého som musela chodiť. OK. A samozrejme Cion môže znamenať aj tá izraelská pospolitosť, čiže ten izraelský národ postupne sa chodí do Španielska, boli vyhnaní 1412, potom do Amsterdamu, z Amsterdamu do Poľska, potom Poľsko počas holokaustu zase išli do Izraela a stále potom zase do Ameriky, z Ameriky do Izraela, stále sa musí to je hýbať sa z jedného miesta na druhé. OK. Poďme ďalej. Kto ich vychoval, že zostali, aj keď zostali bez mami,
OK. A preto sa vlastne pýta, že v tom exíle som bola vlastne samotná izraelská zem a odkiaľ títo prišli. A kto sú vlastne títo deti? OK. Samozrejme, tieto otázky, kto porodil a kto vychoval a odkiaľ sú, to sú otázky, ktoré vyjadrujú údiv nad tým množstvom detí vracajúcich sa z exilu a nie sú to samozrejme otázky, na ktoré by človek očakával odpoveď, ale aj napriek tomu v ďalšej časti uvidíme, že je tam ako keby troška odpoveď na tieto otázky. Takže ďalšie verše 22 a 23 hovoria o Hagoim, Malchehem javiu et gole Israel el Sion, že národy a ich králi privedú navracajúcich Izraelitov na Cion, do Cionu. OK. Môžeme teraz ide kto? Jana, nie? Áno, teď bych měla já. Nech sa páči. Tak. Ko amar Adonai Hashem hevi hinem esam el goyim yadim ve'el amim arim nisim veheviu vanayich dochocen uvnotayich al katev tinasena. Tak. Ko amar Adonai Hashem, jak říkal... Tak řekl. Jo, tak říkal Hospodin Bůh. Hine esa el goyim jady. Hle, pozvednu na národy moji ruku. Nebo k národům. Nebo k národům. Tedy el amim arim nisi. A na národy... K národům. Nebo k národům Arim. To bude zas, ale jak jsme měli předtím, ne? Že to nebude množné číslo, ale... Ne, toto není množné číslo, lebo čo je koreň? To keď prestaneš rozmýšľať veľmi, tak na to hneď prídeš. To je rám, vysoký. Jo, takže pozvednu svoje znamení. To není znamenie, ale to je ako Šmone Esre. To je, ja myslím, že to je stožiar, na ktorom je vlajka. Tak. Vheviu vanájich bchocen a přinesou jejich syny v klíně, uvnotájich al katev tinasena a jejich dcery na zádech budou neseny. Přesně tak. OK. Pozrieme sa na to, že počujeme povie Radák. Becabin, to hovorí Jonathan, to by znamenalo na vozoch. Neviem. V hebrejčine cab je voz, ale jak je to veľmi? OK. Koamar, to je Radák veľmi krátky. Koamar Hashem bechocen zroa o knaf habege. Takže buď to je rameno, alebo to je vo vrecku oblečenia. Vechen chasny na araty. Nechemia 5.19. OK. Pozrieme si, čo hovorí Dár Mikra, keďže tu je takéto kratulinké. Takto povedal ten prorok. To sú dve mená, máme tam dve Božie mená použité. Zase dve mená, OK. Táto vec sa ide udiať, lebo toto sa deje za krátku dobu. Zdvihnem moju ruku k národom a nasmerujem smerom k národom
Kesar Hatzavá Hamerim et Yado Mul Anshei Tsavao. Ako generál, ktorý smeruje svoju ruku k jeho armáde, aby im prikázal a popohnal ich, aby urobili jeho vôľu. A v druhej časti verša máme naznačené, čo je ten príkaz pána k národom. A zdvihnem moju digli, čiže vlajku, aby ho ju videli aby to videli národy. A zase ako generál armády, ktorý zdvíha vlajku, aby sa k nemu zhromaždili ľudia, vojaci armády. OK. A nech národy prinesú k tebe, ó Cion, tvoje deti. A Bechocen, to je zaujímavé, to je, keď človek by, povedzme, mal, jak dneska majú ľudia v arabských zemiach také tie dlhé habity, tak človek by sa k tomu naklonil, zobral by to zo spodu zeme a tým pádom vlastne vytvorí nejaký priestor, kam niečo môže dať. Hej, a vlastne to je ten chodcen. Takže tam budú nosiť niečo vzácne. OK. A takto človek nosí bábetka. OK. A tie národy sa budú správať voči Izraelitom v ich zemách ako k bábetkám a budú ich nesať v tomto chocene do tomto časti odeva do ich zeme, do zeme Izraelitov. OK. A nech prinesú Izraelitov do zeme. A samozrejme to je alegória, nie je to doslova, a že Pán Boh prebudí v srdciach národov lásku a úctu k deťom Izraela, ktorí sa nachádzajú v exíle v ich zemiach a oni im pomôžu výjsť z toho exílu a vrátiť sa do Izraelu veľmi bezproblémovo. Neviem, možno pôjdeme súkromnými triskáčmi, kto vie. OK. A tie národy budú niesť vaše céry na ich ramenách. A sa zdá, že nesenie na ramenách je príjemná pre toho, ktorý je nesený. Príjemnejšia ako nesený v tom zohnutom oblečení. A ľudia majú viac sa zľutovávajú nad dcérami ako nad chlapcami a preto chlapcov budú niesť v tom odeve a dcérach na ramenách. OK, to je pekné. Samozrejme, ale je to možno, že niektorí budú nesení tak a druhý tak, lebo to sa často deje. Že nie to, že úplne, že synov v tom odeve a dcery tak, ale niektorí tak a možno to je aj takto. OK. Môžeme ísť ďalej. Takže slečna Anka. Vehajú Melachim naich Vesarotejhem Meinikotaich Apayim Eretz Ishtachavu Lach Vafar Raglaich Yelachechu Vejadaat Ki Ani je to Adonai? Hej, Ki Ani Adonai, hej, jasné. Asher lo Jevoshu Kovaj. Kovaj, super. Vehajú melachim omenaich, čiže a králi budú tvojimi vychovávateľmi, vesarotejhem menikotaich a ich ministri
budú tvojimi dojčkami a pájim erec i štachavula, nozdrami sa ti k zemi budú klaňať, va afara raglaich jelachechu, a prach tvojich nôh budú lízať, vejadát, a vtedy budeš vedieť ty, izraelská obec, ki ani Hašem, že ja som pán, a šer lojevo šu kojvaj, a že sa nemusia sa hanbiť tí, ktorí vo mňa dúfajú. OK. Takže pozrieme si, čo hovorí Radák. Vehajú melachim omenaich, megadela ich tvoji vychovávateľia, zo slova gadol, kmoka šeri sáha omen et hajonek. Tak ako je napísané v Bemidbar 4. Mojžišova 11.12. Ako nesie vychovávateľ dieťatko kojenca. Vejadát, a vtedy budeš vedieť, ki ani Hašem, aj že ja som pán, uviady hakol, a v mojej moci je všetko. Leha špíl u leharim, dať ju dole i vyniesť niekoho hore. Ve im hajta šefela, ja mim rabím, a napriek tomu, že si bola ponižovaná mnoho dní, tehi rama alkolhámim, budeš vynesená na všetky národy. Va anihu a šerlo je vošu kovaj. A ja som ten, ktorý tí, čo dúfajú vo mňa, nemusia sa, tí, ktorí vo mňa dúfajú, očakávajú, nebudú sa hanbiť. Ki im, ki vítem, o tí, ja mi vravím, že aj napriek tomu, že ste dúfali vo mne mnoho dní v exile, lo avdati kvatchem. Vaša viera, tak ako máme v izraelskej hymne, lo avdati kvateinu. Nestratila sa nádej. Velo ich je lachem od bojšes minha umojs. A nebude vám viac hamba spomedzi národov, šehajú omrím, ki en lachem tikva, že nemáte nádej. OK. Lebo už nebudeme viac vojny, tak už budeme vo svojej zemi, tak všetko bude OK. OK, pozrieme sa, čo hovorí Dád Mikra. Vehan hamelachim, alachim hakoim, ako keby boli vychovávateľia, že národy vychovávali. OK. Že Pán Boh dá v srdce kráľov národov, aby urobili dobré izraelským ľuďom, ktorí prebývajú v ich zemia, v ich krajinách. OK. To boli tí vychovávateľky, takže to je to isté. A tí králi a tí ministri sa budú k tebe klanať a v ich klaňaní sa dotknú ich tvárov zeme a tak to bolo volakedy, keď si niekoho chceli uctiť. OK. To je to veľakrát v Tanachu sa to nachádza. Apáim znamená tvár. Doslova nozdry. OK. A budú v ich jazykom lízať tvoje nohy, ako keby. A tiež to je, že si niekoho uctíme. Nebolo to považované, dneska sa to za smiešne, ale v tej dobe to proste bolo také úctivé klaňanie. Samozrejme, asi tam nelízali, ale ako keby lízali. Nie, oni lízali z toho prachu, ktorý bol blízko pri nohách. OK. A vtedy budeš vedieť, že v mojej sile a v mojej moci a v mojej dôveryhodnosti je urobiť tie prísľuby, ktoré som ti prislúbil. OK. A tí, čo vo mňa dúfajú, nebudú sklamaní. OK. A vtedy budeš vedieť, že si nespravodlivo povedala, ako sme mali na začiatku, kde to bolo, v 49.14, že opustil ma Cion a povedala Cion, opustil ma Pán
a zabudol ma Hašem. OK. Alebo budeš vedieť to, že tí, čo vo mne dúfajú, tí sa nemusia hanbiť. OK. A tu asi skončíme dneska. Hej. Dobre. Děkujeme moc. Prosím. Děkujem. Hezký zbytek večeru. Aj vám.